No, z následnosti včerajšiemu videu by som chcel natočiť ešte jedno video, kde vyšetrovateľ ORPC Čadca klame priamo v uzneseniach odmietnutých. Toto už nie je normálne, čo si dovolujú títo prašivci z Čadce podvodnícky. Čiže následovné uviedol, že moja matka nepozná Cabuka. Prvé klamstvo, kde vo výpovedi vypovedala, že prišiel za ňu Ďurec a Cabuk a jasne vyšetrovateľ kladol otázky tak, aby čo najmenej opomenul ľudí ako Cabuka, Mičiana a Mičianovu. Celé toto vyšetrovanie viedol takým spôsobom a aj otázky boli kladené takým spôsobom, aby tam boli opomenutí čo najmenej. No a za ďalšie vyšetrovateľ tvrdí, že na pozemku nie je vybudovaná prístupová cesta, nie sú tam vybudované inžinierské siete. No a dnes sa môžeme pozrieť asi ako to vyzerá. Prosím pekne, prvý dom. Na pozemkoch, kde nie je vybudovaná elektrika, tam vidíte stĺpy presne okolo pozemkov, aj okolo nášho pozemku, kde začína presne vedú elektrické stĺpy. Čiže prvý dom postavený vzdušnou čiarou, náš pozemok sa nachádza niekde kúsok od týchto domov po pravej strane. Čiže policajt tak klame a normálne v uznesení, čo si dovoluje, čistí podvodníci. Niečo nenormálne. Prvý dom sa tu začína stavať a on tvrdí niečo také, že to sú bezvýznamné pozemky. No sú to stavebné pozemky. Takže iba toľko. Chcel som ukázať, ako tam neprebieha výstavba. Prvý dom, hrubá stavba hotová. No, to by bolo asi všetko.